duši príjemný pocit, keď je človek plnoletý. S kľudom môžeš chlastať alkohol a fajčiť cigarety. Radšej zostaneme pri tej našej téme, že my mladí to Adam dáko prežijeme. Tak poďme na to pivo na húli, strach do kosmu now. Ale radšej zostaneme pri tej našej. Yeah.
sa naplní. Peňazí je ako prilaž. Takže žiadny hnev, spoliehame sa. We'll be right back.
Yeah.
sedí. Mačka rukom uvezarita, mačka rukom.
Šta? Vedla neho leží chlap.
svijeta tim že sam obesan brat. Ja, aha, už vijem prečo sme na pohede. We'll be right back.
poslucháči, čo dodať na záver? Hádam už len krátka rekapitulácia. 15. miesto Tunel nekončí. Vidím tunel a v ňom svetlo. Moje oko nerozsvetlo. Vidím tunel a v ňom svetlo. Mierim k nemu a cítim... Na 14. pozícii Obesil sa brat. Raz a navždy sa budú páchať samovraždy. Na tomto svete. Časná 13. hrací automat. Ľudia Sensa, to je dnes 12. miesto. Jedenásta priečka, cítite sa ideálni? Cítite sa ideálni, vzorný dokonalý, nikto sa vám nevyrovná, širokom okolí. 10. Mačka, podotýkam bruchom mluvec. Dožel mi mačkovité, už pokročili z dobu, viete, nedávam tie na reči, švagor vám to kľudne dosvedčí. Na 9. stupni zubami nechtami držiaca sa pieseň Prispejte. A ako 8. je tu Mestečko chorobná. Mestečko chorobná, keď sa vrátite, nikto vás nepozná. Navštívte mestečko, mestečko chorobná, a keď sa vrátite, tak vás ani mater nespozná. Magická sedmička, dole, dole. Nepadáš, ja sa nehrám. Ako ze šiestých sa zeserete z blbých pocitov, áno? Mama, ja to dávno... No, nie. Dnes len mama na 5. mieste. A Zemáková medaila obľúbená, Matelko pre našich najmenších. Tretí stupeň povodňové aktivity, Gilotina pre mužov to najlepšie. Ako fľašu šampusová zlatka, neviem ako by som vám to... Druhé miesto, Chunder Baby. Chystáme sa na Chunder. Na dva týždne na Chunder. A Sien Slávy dobíja 18. Našej téme, že my mladí